Ahoj, ja vás zdravím od dnešného videa, kde si spolu zahráme Fix It Up a možno ešte niečo iné uvidíme. Tak poďme na to. Tak si sa zapneme a ideme. Tak, je to ešte jedna vec, o ktorej neviete. A ja vám to ukážem. Pozrite sa. Ešte toto BMW, ktoré som minule povedal. Idem naspäť. Jedno koľko som zafolil, potom to som skúšal. Ako vidíte, mám veľmi malé peniazy. Takže ideme zarobiť si nejaké tie peniaze, aby sme mohli kúpiť vôbec nejaké auto. A poďme do obchodu, kde sa kupujú pneumatiky, aby som mohol ukázať, aké som kúpiť. Poďme. Wow, jo, som trocha neodobrzil, no nevadí. A ešte toto si dáme dole. A ideme. Asi ja správne, neviem. No aj mal benzín, no som to tankoval na 100, pamätám si to, fakt som to tankoval. Asi tak, kde, wow. Áno, aj to driftuje. Dáme si moc toto na nejaký driftík. Joj. Tak, toto parkneme, však nejdeme byť gumy. Hej, som to nafarbal, neviem na čom. A ja by som chcela kúpiť vlastne takéto nejaké, asi červené tieto. Ale to je tak všetko, čo mám. Tieto presne. A toto by malo byť 20 na 200. Si to 260 4 asi a my toľko nemáme. A vlastne budem musieť si kúpiť aj gumy, alebo teda dať head, tá guma cez toto, neviem, potom to budeme skúšať, keď na to budeme mať tie peniaze, tak poďme kupovať auto. No driftuje to dobré. Tak keď ste takéto auto už niekedy v tejto hre videli, bol som to asi ja. Tak poďme, nevadí. Tak, niekto nevidel. Abo. To skade má toto auto? Nie, však to aj reálne nie. To Porsche dobro. Pozrite sa, je to fakt V84.2. Tak poďme kúpiť nejaké auto, toto by sme už také mohli kúpiť. Presne takýto, kde tu a ten do rúžová. Fiat Punto, či čo to je toto, hej toto. Fiat T Punto. Tých už som kúpal asi 1 milión. Tak, to ani nič. Bude to také ťažšie nájsť auto tieto peniaze, čo máme, lebo on väčšinou stojí aj takých 800. Ani na opravujem, ale to musím asi jazdiť. Vieš čo, ja vám to strihnem, keď budem mať na niečo peniaze, tak budeme pokračovať. A strih. Aha, čo som našiel. Voľná plocha, ideme donút. Aha, tak nič. Tak musíme takto troška sa nabolo. Dozadu to už vôbec nejde. Tak veľmi dlhý nezobím asi, no. Až budem sa ísť aj natankovať, no. A máme peniaze na kolesa, ideme to študovať. Hop, a už som to došiel. To pákneme na túto vec. Sme tu. Skočíme. A dáme vysoko. A povieš dať že jak sa dá head. Toto dáme. Kde je tá pneumatika? Dobre tu. To je časť, nejak tam do tohto. A nič. Tak čo zrobíme? To musím vyhodiť.
Tak ja tu zatiaľ namontujem. Tak. Tak poďme kúpiť kolesa, no aké si dáme. Toto nič. Ja by som dal tieto, alebo poviem, že to má podať. Alebo tieto. Fú. Asi také červené by mu pasovali, ale neviem, aké nechce aj farby, lebo tá farba tam nebude uložená, potom to si asi namiešať, no to je jedno. To je ťažké. Také. Fú, no tak. Si budeme tieto, alebo... Tak to asi červená, alebo červená. A budem červená, alebo černá sú ťažšie farby. A zmeníme si toto, dáme 30 na 300. Červená 400. Na 40, nie vôbec na čo je toto. Ale začneme. Ty dáme 24. To je tesné. 378. 590. 340. Tak si dáme takých 360. Sem začíname 365. Bereme 60. Nie, mám iba na... Si obísem ja sandu. Teraz aké to bolo. Tak to si screenshotnem radšej. Neviem, či toto sejte potrebujeme veľa peňazí, lebo som zrobil totálnu hlúposť. Hodila by sa spojená guma. Také si dáme. Neobličuj toto rozdiel. Ja by som mal 30 kľudne. Au. Dobre. Ideme hneď. Tomu sa budeme venovať, keď budeme mať viacej peňazí. Ideme na to. A vlastne hoď všetky peniaze, ja som... Super. Gratulujem si. Dáme dole. Ideme. Žum. Ideme rýchlo kúpať nejaké auta, aby sme zarobili a mohli, ja neviem, si čo robiť. Ani veľmi na benzín nemáme pri týchto dnešných cenách. A toto auto sa mi predávať nechce zase. Sice na tom videu len 5 lajkov, si ho kúpim znova, ale aj to som si ho kúpil. To je také auto, to stojí 50 000, čo tam bolo. To som mal, nie 50 000, je iné. 5 000. Typek má kamión. Tento, tuto a to Ferrari, to je. Koľko? A vlastne prečo som zase prišiel, keď nemám nájsť peniaze. RIP. Tak, sa na tom takto nejako asi... Asi to bude takto, že toto necháme tak a zahráme si inú hru a toto si potom dohráme neskôr, keď dojde už nepíše. Keď budeme mať toto peniaze a tu si dokúpime tie veci, určite dávajte like a odber, aby vyšiel part 2, hej. Tak poďme na inú hru. Rada čo nájdem. Poďme si zahrať toto. Train Simulator. Toto je asi najlepšia hra na vlaky na oblohu. To je fakt dobrá. A sú tam na My si samozrejme nebudeme Slovakia.
Niektórzy serwer dołączył. Co to człowiekiem sa to načíta? Dať asi tak jedno kolečko a potom dáme ďalšiu hru. To je taký tam sa označám, to opravila. A tak to nebude takého. To je na home, play. Takže ten shooter neviem, ak sa robí tuším veľmi. Z Hunter. Ja som to skúšala, mi to nešlo. Takže dáme si driver. Pasujete fajn. Na ničom stotený. Dáme si tento vlak. Joj, som zletál, no to dobre. Jaj, to mi dajte ten, čo mám. Tak, aleluja. Dáme si tento, dáme si tu taký najlepší Lego, milo som kúpila aj tento. Tomuto Lego si chcem kúpiť aj vlak. Ale to neskôr, keď budem mať peniaze. Treba peniaze. A asi Lego mám na nič. Dobre, tu odvesnecháme také, to bude taká horšia linka. Pojeme sa nami do veľkých kostolanov. Tak 3. Asi sa bude veľa čakať. No lebo tam píše, že je dosť veľa vlakov. A tu vám malo písať, že si po slovensky alebo česky, tak preto odpoviem túto hru, lebo na ako ste chceli. Po takom jazyku odpovedám, že tu teraz laguje iba kvôli Wi-Fi, lebo vždy to vyšlo. Otvoríme si dvere. A ideme. A napíšeme do komentárov, akú hru by sme mali skúsiť na budúce. Tohto vlaku si určite kúpim, jak som spomínal, ten vlak, ten, kedy pozrite si tu na to video takto. Tu na ďalej, keď sa otvoríme. A hej, no sa nekúka. To je takto. A také. Tu mám viacej typov ako hej. To som nevedel, že vždy dal, lebo to ten. Viete, tak ten krajší, no máme toto. Sa na mňa joinla to na taký fan, tak jej napíšeme. Ona ho spala po anglicky a volá sa IKEA. IKEA. Tak. Aby bolo dobrá. Hej, to je. Tento to je 1, 2, to je. Už ten. Napíšeme, kde sme. To si napísali má prísť toho k nám. No za nami do Trnavy a byť pasažier. Vidíte tu a to takto vyzerá. A potom napíšeme, aké si sme nastúpiš. Ja to sa neviem povedať, ale to je jedno, toto na chvíľku. Toto je také isté, nebudem to zažívať. Ideme head, odfotený. Akorát som to na niečo na konci. I napíšem, aké sme čísla stúpiš. Ťa. Sa mi zdá, že trojka, nie? I'm waiting. A tento vlak je fakt dobrý. Už by sme išli, ale čakáme na ňu. A... Toto je vlastne... Rýchlo vlak, dobre, tu na... Tu napíšeme, že... Come in my... train. I'm going to... Veľké kostolami. Tu veľké kostolami.
myslím si, I think free. Takže myslím si, že tu nastúpište tej. A ideme do veľkých kostolien. Green. Pýtame sa, či si ako tie vagóny zelené. OK, it's me. Napísal, že som to Jako. A teraz napíšeme, že kom to ohecovať to. To je jedno, počkáme, kým ho nevidíme. Ja nevidím. I don't see you. Čo napísal, ja nevidím, vôbec nevidím. Viete čo? Robíme to takto. Opa! Aha, ona je vzadu. Oh, wait. Sek. Oh, hi. Sa pýtať, či chce byť tu na, ako dnuka, alebo so mnou. Alebo so mnou tu na. OK, poď. Zatvoríme dvere. Yes. Môj vlak je maximálne 160. Kilometr do hodinu. Tak to pojeme. Ale dúfam, že bude peniaze a tam ten vlak, on koľko si? Som videl takých nejakých asi tu na peniazy 200 000 alebo také. Áno. Teraz ideme 160 km za hodinu, plnú rýchlosť. Je to zatiahneme. Idem sandu. Musím vidieť. Á, nie, dojíme. No a zrovna ideme. Vlak pod nami je štúna, on je koľko. Tak nič nezistíme. O, nie, to je znamená pozniená, tu a to je aké. Asi žiadne. Čo? My ideme do veľkej kostolany. We are going to veľké kostolany. Kostolany. Neviem, kam sa. Ja vás idem do kostolany, mám dám, že by som neobuzdil. Alebo už nejaký klecík, tak sa pozrieme. Jak taký bežný, tento šofér vlaku. Ignoruje všetko. Čo si? Jooo, ešte pozrieme. Okej, teraz pochopila až po tých situácií. Mám nápad. Vystrašíme ju. No vieme, čo urobí. Otvoríme dvere. Ale povieme, počkaj tu na. Kde je? Kde je? Ja som chcel vyskočiť, ona. Super. Where are you? Vo vlaku?
Aspoň je to na zastávku, kde stojíme, nech moje nastúpiť. To musíme ísť takto pomalšie, aby sme to ubrzdili. Jak to, že... Je tu na... A počkaj, ešte jedna otázka. Naháva sa mi to? Hej, dobre, aby mi to neukázalo. Nie, ja som... Ja som... Dojme... Počkaj, strašne ma nevyskočíme. Ideme ďalej, čak. Ja som ani nezvyknutý takto spať pri hrách. Ja väčšinou hrám a nespávam toľko. Ok, dobre, idem. A napíšeme, že wait here second. Just second. Where did you go again? A asi to ani nezadúvaj. Nie. Ale čo? Nie. A netuším, kam zase išla. To bolo to čakať, tam čaká. Ale myslím, že som to mohla dostať, lebo to je tak ľahké dostať do vagónu. Tak nič, tam sedí. Máme červenú, to neubrzdíme, to dojme. To nás zastavia. A to mi to bolo stačí. Dobre, ideme. A zvezieme jak taký normálny panček do vlaku. Vidíte? Nie! Čo píše? I'm sitting in front of the tank. Yes. Áno, ale ale vidím sedieť vedľa mňa. To je strašiteľné, napíšeme. Musím to uvoziť. Dobre, dostaví. Super, konečne do sanduka. Už sa mi nechce ani hrať. Ale to chodí. Evo, konečné. Super, nič nevidím. Áno. Čo som? To bude skočiť hore. Hop. Sorry, že nekomentujem, ale na to nie je čo taký komentár, preto poviem ďalšiu hru. Ja som veľmi zvyknutý, nebojte sa, keď budete podporovať a tak si aj zvyknem. Super, vidíte, no mám teraz naskočiť do vlaku.
Až ma vyhodenie. No čo som na... Aha, to je jedna vecka, no. A čo to? No. Píšeme, točíme video. Na YouTube. Ona nevie, čo to je. TB. Tu. It. Jo. Tu je. Aniž. ITP. Jo. Jo, to nedáme. To by mohla písať. Hej, nechal to. Dáme, že 5 je to. Nechal počo nechce, nechal vôbec napísať, ako vy viete YouTube. A to je jedno, to by si mal počítať. To je jedno, skončili sme, pohrali sme, bombardstvo. A píšeme, či pozná nejakú dobu. Do you know some good game? I need... Aby povedzme. No, mi zaplatili. Vidíš? Musíme ja písať, tak obíš, lebo to sa dá kontovať. I need aby. So do you? Yes. Počkáme. Asi napíšeme. Čo je to? Hej, za teba ukážem ten vlak, čo chcem kúpiť. Daj, to je načínáme konec to. To a dojde na konci. No to neviem, kde je. Tu na tento presne. 245, tyjo. Elektrický. 240 km, ale ja chcem chápať, ja na to nemám peniaze. Tak to je všetko. Napíšem, že ja som dala join army. Ja napíšeme, že... Je v ňom. Bola som povedať toto video. Nechcel veľmi strihať, hej. Ale vidím to tak, že budem musieť asi no. Alebo jednoducho povieme, že ok, nedám to tam. Ale čo mám robiť, lebo... Som vy. Napíšem mi to, ja si tak nájdem. No. Is... Napíšem, že yes. But... ITB. Jo.
YouTube. Tube. For YouTube. A nie to. Tube. YouTube. Na YouTube, jak to napisać? No, aby sme join me. Nech sa napojí na mňa. Join. Ja neviem, či to napísala, to jedno. Tower. Ja som také normálne običko. A to je jedno slapping, no tak troška bude mať nervy, ale vy aspoň zábavu. Don't forget to follow. Áno, nezabudnite ma. Toto. Ten obchod. Ten už nemá jed. To je for free, hej, to je for free. Ja, bolo by dobre, keby bolo. Čo je toto? Poďme sám. Nápoj dáme také menšie. Necháme si otvoriť to. Dojíme. To je taká skratka. A napíšte mi do komentárov, či by ste chceli, aby som si vytvoril na mám Discord a mi napíšte, či by ste chceli, aby som urobil na Discorde nejakú skupinu. Ten je. Bežíme, hop. Bo máme také peniaze, to jedno. Alebo, mne nikto nepocne. Hop. Joj. A mi to je na čo hovorí. Choď. To luje. Nie, ale keď som mal slab. A mňa sebe. Nie, dojme. Dojme rýchlo, keď ja tam musím ísť. Nesiel som. Ideme s kratkou. Hop, great, wow. Idem dúfam, že sa nešlapne, ale ho slapne, objem sa. To tako, že to je, počkám pekne, kým sa to naloaduje, bočil. Nedojme. Teraz sa to budeme nasaný. Budeme tam. A tam na mě čaká. A tak to sáplo. A ok, to by bolo dnešné video všetko. Dajte like, odber a čau.